šibe. Tento. Už sú tu väčšie, tady ešte menšie. Počkaj, tady si vím prepnúť nejaký spätný kód alebo niečo? To má? Áno, dobrá. Úplne presne. Že nás stačilo zastavenie, ale niečo dlhé, ono má poradí. Máš? Áno. Tam ty nožky, čo máme? Ale teda to ty, ale to ty poverce, ja tie poverce potrebujem niekde trošku modlitky, pomôcť to, že to je veľká kráva a potrebujem pomysať ten oný. Že my sme tej poverec tady šláhli ke stene za toto? Asi aj. Dobre, a budeme teda tu postaviť ukladať? Musíš zase do opačnej strany. Ide ti? Ten listovať môžem na chvíľu? Sari, nejsi k tomu dopredu, dávaš to do kríža. Že nedotahujú úplne, ale tam ono je iba ho prichyť, všetky 4 si prichyť a vydržali, ale vidíš. No, však toto musíš počkať. No, že? Dobre? Dobre, nedotahujú si ho úplne, iba si to prichyť. Čo? Máš to skrížené, ne? No a skúsime tú postav, pretrite ešte toto čelo z tejto strany a skúsime ju postaviť.
Byt. Byt, ne, prosím, byt, ne. Ne, Počkaj, vysyplo. No. Počkaj, tam to je niečo, postavme to. Nevadí, postavme to, nech sa nám to Môže sa nám byť, ty kokos tam. Dotuje dlhoprsty bánky. Máš to? Počkaj. Ako? Mám. No. Poťapkala si už, či ju. Dobre. Daj, spátky. Dobre, babi, normálne toto pretrite tým hladným opem. Ja idem tento do techniky. No, poď. Počkaj, Dajme takto. Áno, zvaliť. Máš? Je to